V sérii rozhovorov s novými poslancami budeme pokračovať ďalším, aj keď si staronovým poslancom, Vladom Dankom, takže vítaj u nás v televízii. A teda nám hneď povedz, keďže som ťa predstavil ako staronového, to znamená, už si bol nejaké tie volebné obdobia poslancom, prečo si si spravil v úvodzovkách prestávku? Prvýkrát som kandidoval do mestského zastupiteľstva v roku 2002, čo som sa stal aj poslancom. Potom som kandidoval na 7. volebnom obvodí, tak prakticky bol som v jednej sérii až 12 rokov poslanec. Pokračoval som až ďalej, ale už som toľko dôvery od občanov nedostal. Skončil som dvakrát v dvoch volebných obdobiach po sebe na 3. mieste. Aha, čiže ty si kontinuálne, Kontinuálne som kandidoval za poslanca. Vždycky som skončil na tom nepopulárnom 3. mieste o pár hlasov za druhým v poradí. A v tomto volebnom období 2002-2006 sa mi podarilo znova sa dostať do mestského zastupiteľstva Žarnovici. Mhm. 2022, hej? 2022, tak. Či hovoríš o tých starých obdobiach. Dobre, prvotne, teda úplne prvýkrát, keď si kandidoval, to neviem, či vieš, pred koľkými rokmi, kedy si prvýkrát zasadol do lavíc, ale skôr ma zaujíma, prečo si vtedy, alebo kto ťa nahovoril, alebo zaujímal si sa o takúto komunálnu politiku? Zaujímal som sa v tom čase o komunálnu politiku. Mal som 30 rokov, takže bol som činný aj v športe, takže stretoval som sa s občanmi mesta, ktorí ma oslovili s tým, že či by som nešiel kandidovať za poslanca mestského zastupiteľstva, susedia, tak tiež oslovili s touto požiadavkou. Tak som kandidoval a napokon som sa dostal do mestského zastupiteľstva. Mm-hmm. No a ten prvý, to prvé obdobie, neolutoval si to? Alebo inak chytilo ťa to poslancovanie? Dá sa povedať, že áno. Aha, no asi, bolo hej, to, keď bolo si to, bolo aj pokračoval. Bolo to dosť náročné obdobie za v tom volebnom období, takže áno, chytilo ma to za srdce a tak som pokračoval potom ďalej. No a to spolo to až do tejto podoby, že je to prakticky od roku 2002, hej, s prestávkami 8 rokov som znal poslanie mestského zastupiteľstva. Mm-hmm. No, nepovedali sme ešte vlastne za aký si ty obvod, čo to je hlavne, ani ma tak nezaujíma číslo, ako teda tá oblasť Žarnovice, alebo ulice nejaké, aspoň stručne, aby sme si vedeli predstaviť. Tak poviem, to je druhý volebný obvod číslo 2, ulica Slobody, nebo hovorí sa ako budova Cintorínska ulica, od až k firme Neumann. Ulice Náležiska Pivovárska, Hviezdoslavova, Bukučínova na druhej strane cesty a volebný obvod sa zmenil asi pred 4 rokmi. To znamená, že pribudla aj ulica Tehelná, Tatranská a dá sa povedať tá lokalita okolo tej oblasti Pilára. Hej. Jasne. Čiže to sú vlastne všetko súkromné domy. Áno, je to IBVčka. Sú tam nejaké tie bytovky štvor, tuším. Áno. Nejaké, ale väčšinou sú to asi teda takéto problémy takýchto ľudí, teda myslím v súkromných domoch. Čo vás trápi v podstate v tomto obvode? S čím sa na teba ľudia bežne obracajú? Že čo? Väčšinou sa na mňa ľudia obracajú, dá sa tomu povedať, z mojej strany je to taká osveta. Dávajú mi otázky typu, napríklad momentálne bola tak dosť odznievala otázka, prečo je tá výška komunálneho poplatku taká vysoká. Hlavne ide o vysvetlenie, od čoho sa to vyvíja tá cena. Občania sa veľa razy zaujímali o to, prečo majú jednu zbernú nádobu. Hej, bolo im vysvetlené, že áno, môžete mať viac, platíme za osobu. Tak sú to otázky skôr z takéhoto praktického významu. A potom už dojde k tomu napríklad, že ja neviem, nemajú niekde vykosené, hej, sú to mestské priestranstva, sú tam rôzne horské bystriny, ktoré prinášajú zo sebou určité riziká na jar, hlavne na jar, potom pri nejakých lokálnych dažďoch cez leto a obracajú sa so mnou na žiadosti, že aby to prešlo nejakým riešením, spevnenie tých jednotlivých koríd a tak. Čiže nemáte tam v podstate, ako som vyrozumel, žiadnu
žiadny problém, myslím, taký nejakú kvázi záťaž, hej, doslova, nechcem povedať, že ekologickú, hej, to je také, ale teda niečo, čo by tak globálne trápilo túto oblasť, hej, že sú to takéto drobnosti. To už by som zase išiel do veľkej, akože do veľkých súvislostí, že čo vlastne tam je to dosť nešťastné riešenie, že je tam do tej lokality bol dotiahnutý, dá sa povedať, nejaký ten priemyselný park. Mm-hmm. To je dosť nešťastné riešenie. Ale už dobre, už je to tam, ľudia si zvykli, že áno, je to tam, ľudia majú svoju prácu. Mm-hmm. Tak ľudia sa s tým stotožnili. Pokiaľ sa dodržujú všetky zákonné normy na prevádzku, tak... Tak sa to dá. Tak sa to dá. A rozprávame sa teraz o hlučnosti, alebo o nejakom smrade, alebo... Dá sa povedať o týchto dvoch aspektoch. A pokiaľ je to všetko v rámci nejakých tých noriem a podľa nejakých tých, keď k niečomu by náhodou došlo a príde upozornenie, tak je to v stave riešenia vždycky, že tie firmy k tomu pristúpia tak, že napríklad nebudú vysýpať kontajnery s odrezmi v nočných hodinách, čo sa aj stávalo, nadmerná hlučnosť. V noci od druhej vám vysýpali kontajner s hliníkovými odpilkami, tak... Ďakujem pekne. Aj o vždycky s tými firmami sa dalo dohodnúť, že vždy vedlo k nejakej tej dohode, že áno, už to nebudeme robiť. Samozrejme spolupráci s mestským úradom. Jasne. Dobre, s čím si išiel do ty ako poslanec alebo kandidát vtedy do volieb? Teda čo si tým ľuďom hovoril, sľuboval v podstate vo voľbách? Aký máš na 4 roky program? Ako sa hovorí, čo ti ja slúbim, to ti nikto nedá. Takže nič som im nejako nesľuboval. Napriek tomu ťa zvolili? Napriek tomu ma zvolili, ale nešlo tu skôr o tie sľuby, išlo tu o to, že videli predtým, keď som bol poslanec mestského zastupiteľstva, bol som viditeľný, stretávali sa so mnou. Niekedy som občas niečo zapadol nakúpiť v meste pri tých debatách, takže videl som to skôr o tej komunikácie s tými občanmi. A napomôcť ich pri tých starostiach, čo majú, nájsť nejaké riešenie, niekde ich poslať, kde majú ísť, kde majú čo vyriešiť a na koho sa majú obrátiť. Dobre, teda napriek tomu, že si nemal žiadny program, čo ty máš tak v sebe, nosíš, že by si teda najbližšie 4, respektíve 3 roky, kým tu teda budeš sedieť, rád presadiť za ten svoj obvod, čo teba tak možno trápi? Ako poslanca, samozrejme, pre ľudí sa teraz pýtam, nie osobne. Tak čo by som chcel presadiť, uvidím, či si sa mi to podarí, teraz je to ešte všetko v začiatkoch. Máme tam nejaké tie problémy. Už som to minule na pracovnom stretnutí tak načrtol. Ja si tiež nenahávam niektoré problémy občanov až na mestské zastupiteľstvo, aby som to predniesol pred kamerami. Jasne. Riešim to priebežne, lebo mestské zastupiteľstvo je raz za 2 mesiace, takže ten mestský úrad sa musí navštíviť, aby sa to riešilo priebežne, aby sa nečakalo len na to mestské zastupiteľstvo a potom ako poslanec tam pred kamerou poviem, že ja mám problém, aby som bol zviditeľný. Že riešim to všetko priebežne, takže máme tam problémy, či už s parkovaním, s tými Horskými Bystrinami, ako som povedal. Tiež sa mi nepáči, že bol zrušený poplatok, že bol znova vyrúbený poplatok za psa. V tom čase, keď ja som bol poslanec, to posledné volebné obdobie, bol zrušený poplatok za psa. Aj bolo to riešené v nejakom tom smere, že pokiaľ máte jedného psa, stráži vám váš súkromný majetok. Na súkromnom dvore. Na súkromnom dvore, s prepáčením, vám na ňom aj kadí. A nechodí po verejnom priestranstve, tak neviem, prečo by malo mesto z toho mať nejaký príjem. A teraz... Ale pokiaľ niekto má nejakú chovnú stanicu a má napríklad 3, 4, 5, 6 psov, tak už kľudne by som to bral poplatok za psa. Ale budem sa snažiť niečo dojednať, lebo fakt v týchto rodinných domoch je to predsa na, tí občania majú na ochranu svojho majetku. No a teda dobre to chápem, že sa to zrušenie sa znova obnovilo, to znamená, tí ľudia platia? Áno, ako si povedal, tí ľudia znova začali platiť aj za toho prvého psa, hej. Čiže toto je tvoj program napríklad, na 4 roky. Napríklad, no nie je to celý napríklad program, a povedal som tie Horské Bystrity, parkovanie, parkuje sa tam hocikde, u nás samozrejme na verejných priestranstvách. Zaberanie verejného priestranstva, či drevom, alebo hocičím. Takže... Si v nejakej komisii? No, som v jednej komisii.
to je, teda budem sa ďalej pýtať, že čo tam v podstate. Myslím, nebudem presne hovoriť, ale má na starosti majetkové priznania občanov, poslancov mesta. Aha, čiže to je vyslovene taká len kontrolná. Kontrolná. Mm-hmm. Čiže tam veľa toho teda asi pre občanov, myslím, teda asi robiť nebudem. Nebudeš teda, tak tam sa pýtať teda nebudem nejak dopodrobná. Dobre, tak ja myslím, že na také úvodné pre tvoje predstavenie ťa, nie len tvojim teda ľuďom, tvojmu obvodu, ale také tej širokej verejnosti žarnovickej, že kto si, čo si, kde si, tak možno by to mohlo stačiť a budeme samozrejme sledovať tvoju prácu a pre túto chvíľu ďakujem za tvoj čas. Ďakujem aj za rozhovor.